Ako si vybrať konkrétny model skleníka Galerika? Aj keď možno vyzerajú rovnako, je lepšie uprednostniť polykarbonátový. Je odolnejší, ľahší ako sklo a vydrží viac. Vďaka svojmu oblému tvaru lepšie odolávajú silným vetrom. Čo sa rozmerov týka, prispôsobia sa vašej záhrade. Skleníky Galerika sú široké 2, 2,5, 3, 4 alebo až 6 metrov. Dĺžku si môžete vybrať v násobkoch 2 metrov. Podľa vašich nárokov alebo oblasti, v ktorej bývate, si môžete vybrať aj rôzne pevnosti. Tie závisia od hĺbky profilov a vzdialenosti medzi oblúkmi. Profily sú vyrobené zo žiarovo zinkovanej ocele, kvalitne zvarené a hrúbka všetkých použitých profilov je 1 mm. Prečo je to výnimočné? Na trhu nájdete veľa lacných kópií s nekvalitnými zvarmi a profilmi s hrúbkou od 0,6 do 0,9 mm. A to predsa nechcete. V základnej cene ponúka Galerika niekoľko praktických prvkov ako dvere z oboch koncov a vetracie okienko na dverách. A ako skleník obdržíte? Oblúky skleníka dostanete v celosti. Dokonca aj čelá skleníka vám môžeme vyplniť polykarbonátom. Zvyšok už zvládnete ľahko zmontovať sami. Kliknite na web www.galerika.sk a vyberte si svoj skleník ešte dnes. Galerika podporí vaše umenie pestovať.